Test jazdenky Nissan Qashqai prvej generácie vám prinášame v spolupráci s www.motointegrator.sk. Autá s vyšším podvozkom si získali popularitu aj inde než len v teréne. Dnes ich stretnete o mnoho viac v meste a väčšina majiteľov im terén nikdy nedopraje, maximálne tak poľnú cestu. Kategória mestských SUV zažíva veľký boom. Vysoký posed zabezpečí ľahšie nastupovanie a lepší výhľad, ktorý sa v hustej premávke hodí. Na test máme jedno z najobľúbenejších aut segmentu, Nissan Qashqai. Nissan uviedol kompaktné SUV na trh v roku 2007 a výrobu ukončil v roku 2013. Modernizácia prišla v roku 2010. Vzhľad exteriéru je nenápadný a celá karoséria má oblé tvary. Už jemný výzor dáva najavo, že hlavnou doménou auta nie je terén, ale skôr nástrahy parkoviska nákupného centra. Interiér má jednoduché tvary a vyznačuje sa rôznymi odtieňmi sivej a rôznou tvrdosťou plastov. Zlicovanie interiéru je solídne, ale počase sa mnohí majitelia sťažujú na rôzne vrzganie a klepanie v kabíne. Ergonomia je relatívne v poriadku, ale potešil by volant s väčším rozsahom nastavenia. Vzadu je dostatok miesta pre deti. Vyšší ľudia sa ale vzadu pohodlne neusadia. Chýba najmä priestor nad hlavou. Z môjho pohľadu by malo byť SUV v prvom rade komfortné a Nissan Qashqai taký je. Zároveň vás ale nevystraší v zákrutách prehnanými náklonmi karosérie. Jednoducho bežné tempo zvláda s nadhľadom a mimoriadne komfortne aj na rozbitých cestách. Ideálnou voľbou sú 16-palcové disky. 18-ky už toľko pohodlia neponúknú. Na jazdu po spevnených povrchoch postačí pohon prednej nápravy. Pokiaľ však jazdíte často po povrchu s horšou trakciou, zmysel môže dávať pohon 4x4. Qashqai má pripájateľnú zadnú nápravu. Elektronika ju aktivuje len v prípade potreby a tak šetrí palivo. Ponuka motorizácií bola pomerne skromná. Qashqai mal 3 naftové motory a 2 benzínové. Benzínovým základom je 1.6 s výkonom 114 respektíve 117 koní. Motor asfalt netrhá a je vhodnejší do mesta alebo pre pokojných vodičov. Spotreba sa dá držať aj pod 7 litrami. Na častejšie jazdenie môže byť lepšou voľbou benzínový 2 liter. Ten má 141 koní. S autom si vie poradiť podstatne lepšie. Spotreba je okolo 8 litrov. S pohonom všetkých kolies treba počítať s nejakým deci navyše. Atmosférické benzínové motory nemajú pri pravidelnej údržbe žiadne problémy. Nezabúdajte však na pravidelnú výmenu motorového oleja. V prípade benzínového motora 1.6 vás bude stať výmena v celoslovenskej sieti servisov Q-Service od 69 €. Rozšírenejšie sú komplikovanejšie naftové motory. Pod kapotou bola známa jednotka 1.5 DCi s výkonom 106 respektíve 110 koní. Na krátke mestské trasy je motor vyslovene nevhodný a na diaľniciach mu už dochádza dých. Pri pokojnej jazde spotrebuje 5,5 až 6,5 litra nafty. Lepšou voľbou je motor 1.6 DCi s výkonom 130 koní. Agregát je tichší, výkonnejší a zatiaľ sa javí byť aj spoľahlivejším. Naftovým vrcholom je 2 liter DCi s výkonom 150 koní. Lepšia dynamika prináša aj vyššiu spotrebu okolo 7 litrov. Veríte tomu, že Japonci robia len spoľahlivé vozidlá? Pre Qashqai to tak úplne neplatí. Podľa štatistiky Decry patrí k priemerne spoľahlivým autám. Nie je to teda žiadny prepadák, ale ani najodolnejšie auto v triede. Problémy robia už tradične najmä naftové motory, najhoršie na tom najrozšírenejší agregát 1.5 DCi, kde hnevá čerpadlo a vstrekovače. Počase sa môžu pridať aj problémy s turbom, DPF filtrom a EGR ventilom. Väčšie naftové jednotky sú na tom s odolnosťou o niečo lepšie. Pri testovacej jazde vyskúšajte aj funkčnosť systému 4x4. Zadná náprava sa musí pripojiť okamžite pri preklznutí predných kolies. Niektoré kusy mali problémy so zadným diferenciálom a rýchlo odchádzajúcou spojkou. K najcitlivejšej časti Qashqaiu patrí podvozok. Mnohí majitelia hlásili klepanie od zadnej nápravy už po pár kilometroch. Na vine boli tlmiče. Po facelifte tento problém vyriešili. Medzi najodolnejšie nepatrí ani uchytenie náprav. Pri testovacej jazde skontrolujte aj vôle v riadení. Aj keď väčšina majiteľov auto do terénu nikdy nezobralo, nájdú sa aj kusy, ktoré majú toho v teréne už za sebou dosť. Nutnosťou je teda poriadna kontrola podvozkových častí. Hľadajte najmä mechanické poškodenia. Majiteľov vie pohnevať aj nefunkčné zamykanie, nerovnomerné opotrebenie brzd a občas aj svetlomety.
Niektoré kusy majú dokonca problém s prenikaním vlhkosti do kabíny a následne s korodujúcou elektroinštaláciou. Nissan Qashqai jazdí takmer ako hatchback a zároveň poskytuje výhody SUV. Pokiaľ nejazdíte v teréne na pohon 4x4 rovno zabudnite, auto s ním je ťažšie a má vyššiu spotrebu. Na krátke trasy a ročný nájazd po 30 000 km berte radšej benzínový motor. Pokiaľ chcete tankovať naftu, tak sa pozerajte po motore 2.0 DCi. Je relatívne spoľahlivý a na trhu dokážete nájsť aj verzie bez DPF filtra. Pri kúpe si dajte pozor najmä na stav podvozka, ktorý je dimenzovaný pre jazdu po asfalte a nie v teréne. Časté jazdy mimo spevnenej cesty znamenajú teda pomerne rýchle opotrebenie. Jazdený Nissan Qashqai môžete kúpiť od 7500 eur, najdrahšie kusy stoja okolo 18 000 eur. Náhradné diely nájdete na www.motointegrator.sk.